už 5. rok dávame projekty usilovne a 5. rok nás vlastne Vyšehradský fond podporil. Aby sa dali popozývať vlastne tie partnerské kluby z Maďarska, Polska, Českej republiky a ešte okrem toho vlastne prichádzajú hráči aj mimo V4-kových krajín. Je tu veľmi silné družstvo zo Sankt Peterburgu a jednotlivci, ktorí jeden je z Bieloruska a jedno dievčatko doletelo zo Spojených štátov. Už máme nejakú prax, pretože ten 5. ročník už nás dačo naučil. A veľmi dobré je, že vlastne k tomu pomáhajú rodičia, pomáha množstvo ľudí, že to neleží len na niekoľkých ľuďoch. Takže my sa vlastne môžeme venovať vlastne len tým veciam, kde nás ťažko niekto nahradí. Jako vedoucí šachového oddílu to je Slezan Opava. Jsem tady asi po páté, na každém ročníku jsem byl, takže opravdu tady toto je perfektní turnaj, perfektní organizace, perfektní lidé. Rád tu jezdím, rád se tu vracím. Když už se začne hrát, tak už je to v podstatě oveľa lepšie ako vlastne tie dni, ktoré sme tu boli predtým a bolo proste treba všetko nachystať tak, aby to klaplo aj časovo, aj organizačne, aj technicky. Takže teraz budem chvíľu pozerať, ako deti hrajú a po obede sa budem pripravovať na exhibíciu živého šachu na námestí. Veža berie D5. A už tu máme predu aj farinky. Pani, kto bude spievať? Kto bude spievať? Martin Harry bude dnes spievať, áno. Aby pán Rys povedal, že Rusi za vás. Sú pripravené aj akcie pre sprievodné osoby, respektíve pre hráčov v čase voľna. Okrem teda exhibície, ktorá je v piatok, živý šach, pondelok, celodenný vstup do Tatralandie. Aby ste sa tu veľa vecí naučili, zocelili a nech vám šachy naďalej sa páčia a šachový šport v meste prosperuje. So have a good luck and I wish you to have experiences with Czechs and love them for the future. Thank you very much.